Dobrý deň, vážení žiaci. Som ja Sabo, učiteľom biológie. Dnes sa budeme rozprávať o poranení a prvej pomoci, o alkoholizmu a zdravie. Otázky je látka pre 6. ročník základnej školy. Na ktoré to v rámci tejto vyučovacej jednotky, ktoré to vedomosti získate, budete vedieť vysvetliť význam prvej pomoci, ako poskytnúť prvú pomoc pri poranení kože. Koža ako jeden najväčší ústroj v našom tele, aj najväčšie ústrojenstvo. Znamená, potom ďalej určiť prvky zdravého životného štýlu budete vedieť a vysvetliť škodlivosť alkoholu pre zdravie. Znamená, aké to má negatívne účinky alkohol na zdravie. Ale najprv nech si zopakujeme látku z minulej hodiny, ako čo to robíme každú hodinu, tak aj teraz. Máme pár otázok, tak si preverme svoje vedomosti. Prvá otázka. Atletickým chodidlom sa môžeš nakaziť, ak pod A cez deň nosíš športové topánky, pod B pravidelne si umývaš nohy mydlom, pod C používaš cudzé topánky, pod D zdieľate uterák s infikovanou osobou, znamená, ak delíme uterák s infikovanou osobou, alebo pod E chodíme na boso na vlhkých podlohách. Znamená, sme spomínali atletické chodidlo, že je to hubové ochorenie, znamená, príčina sú hube, čiže plesni, znamená, ktoré vyvolávajú silný svrab na nohách, nepríjemný zápach na tých našich nohách a ktoré je potrebné liečiť. Najmä, ktoré sú správne odpovede. No správna by odpoveď bola logicky, znamená, ak nosíme športové topánky, sme rali, že športovci najčastejšie strádajú od tohto nákazlivého ochorenia. Používame ak cudzé topánky, znamená, aj ak si delíme uterák s infikovanou osobou, ale taktiež, ak chodíme na boso na vlhkých podlohách. Na tej sa nám rozvíjajú huby na našich chodidlách, na nechtá sa zjavuje taký žltý povlak, nám na to sú niektoré príznaky tejto choroby. Ďalej nasledná úloha, máme zaokružkovať správne alebo nesprávne. Baktérie sú dôležité pre našu tráviacu sústavu, či je to správne alebo nesprávne. Všetky živočíchy, ale aj človek môžu prenášať bakteriálne infekcie, či je to tvrdenie správne alebo nesprávne. Od bakteriálnych infekcií môžu ochorieť i rastliny, či je to tvrdenie správne alebo nesprávne. Všetky infekcie bez ohľadu na typ patogénu sa dajú liečiť antibiotikami, či by to bolo správne alebo nesprávne tvrdenie, ako aj nadmerné a časté použitie antibiotik môže viesť k rozvoju superbaktérií, ktoré sú odolné na nich. Znamená, tie baktérie, že časom postávajú rezistentne, znamená, čiže odolné na antibiotika, či je to tvrdenie správne alebo nesprávne. Ak ste si porozmýšľali o tomto, tak vidíme, či ste správne spravili. Prvé tvrdenie znamená, áno, znamená, baktérie sú dôležité pre našu tráviacu sústavu, pomáhajú nám pri trávení, potravy, ale môžu aj zapríčiniť mnohé choroby. Všetky živočíchy, ale človek môžu prenášať bakteriálne infekcie. Áno, znamená, aj živočíchy sú prenositeľmi, ako aj človek. Od bakteriálnych infekcií môžu ochorieť i rastliny. Áno, znamená, správne, aj rastliny ochorievajú na bakteriálne infekcie. Všetky infekcie bez ohľadu na typ patogénu sa dajú liečiť antibiotikami. Toto tvrdenie je nesprávne. Prečo? Ak sú otázky vírusy, vírusové infekcie, vírusové ochorenia, na nich antibiotika nepôsobia. Aj na konci nadmerné a časté použitie antibiotík, znamená, ak používame antibiotika bez lekárskej dovolenky, znamená, tedy sa zjavujú tzv. Superbaktérie, znamená baktérie, ktoré sú odolné na antibiotika. Áno, to tvrdenie taktiež správne. Ďalej nasledná otázka, čo si myslíš, prečo je potrebné vyprážať vajíčko na oboch stranách, keď si chystáme vajíčko na oko alebo praženicu. Prečo je dôležité dobre termicky obrobiť to vajíčko, znamená dobre ho upražiť na vysokých teplotách? Prečo je to takto významné? Ak ste si rozútali, odpoveď je práve takáto. Znamená, aby sa znemožnil rozvoj, čiže aby sa zničili baktérie. Takú jednu baktériu ste spomínali na minulých hodinách, a to je baktéria salmonella, ktorá zapríčinuje bolesti žalúdka, znamená poruchy tráviacej sústavy, vracanie, znamená, ktorá môže byť veľmi
nebezpečná na naše zdravie. Takže za to je potrebné tie vajíčka si dobre uprážiť pred tým, ako si začneme používať vo výžive. Nasledná otázka, tam je štvrtá otázka, či sú antibiotika sú látky, ktoré vytvárajú. Ja teraz máme tu obrázky niektorých živých bytostí, toto A, B aj C, znamená to sú otázky huby. Pod A tieto huby to sú kvasinky, znamená, ste sa učili v prvom polročí o tých kvasinkách, že sú to jednobunkové huby. Pod B práve huby, čiže rúchovky. Pod C znamená penicillium, čiže plieseň štetkovitá, slovenský názv pre penicillium, aj známejšie ako penicillium. Alebo pod D baktérie, znamená aktinobaktérie, ktoré môžu žiť, ktoré žijú v zemi. Najvíme, čo by bolo správne, ale čo to vytvára antibiotika. My sa rozprávali o tomto minulú hodinu a antibiotika, áno, vytvárajú pliesne, na táto pliesne štetkovitá, čiže penicillium, ako aj baktérie, taktiež na niektoré baktérie môžu taktiež vytvárať antibiotika. Znamená, antibiotika látky nevytvárajú iba pliesne, znamená, môžu aj baktérie, ktorých čak aj je to viacej, znamená, túto aktinobaktériu veci vydvojili zo zemi. A žije v zemi. Prvý antibiotik odhalil vedec. Či je to otázky Robert Koch, Louis Pasteur, Alexander Fleming alebo Robert Hooke. Minulú hodinu sme sa to rozprávali. Ak ste zaokružkovali Alexander Fleming, áno, znamená Alexander Fleming, jeden z najvýznamnejších vedcov, ktorý v roku 1829 odhalil ten antibiotikum, náhodou prišlo do toho odhalenia. Ktorý to bol antibiotikum? Otázky, my ho spomínali pred pár sekúnd, otázky bol antibiotik penicillium, antibiotik penicillin, a ktoré choroby lieči tento antibiotikum, tento antibiotik penicillin, on lieči choroby, ktoré, nákazlivé choroby, ktoré vyvolávajú baktérie, bakteriálne choroby, a ďakujúc tomu vynálezku antibiotika penicillína, počas druhej svetovej vojne znamená, bolo zachránené mnoho život, znamená, mnohé životy boli zachránené počas tej druhej svetovej vojny. Ako i dnes, znamená, ďakujem tomu odhaleniu tomu antibiotiku, zachránili mnohé životy, ktoré ktorých je príčina od chorob, ktorých je príčina, ktorí sú príčina baktérie. Čo môže zapríčiniť nadmerné, nekontrolované použitie antibiotík, znamená, ak ich používame bez dovolenky lekára, môže zapríčiniť rezistenciu, čiže odolnosť na baktérie. Znamená, časom sa baktérie postávajú odolné na antibiotika. Znamená, u baktérie sa zjavuje variabilita, sú tie baktérie, ktoré sú menej odolné na antibiotika, sú tie, ktoré sú viac odolné na antibiotika. Antibiotika znemožňujú, aby sa rozvíjali baktérie v našom tele, oni zabíjajú tie baktérie, ale vravím, ak ich používame nadmerne, časom tie baktérie, ktoré sú, niektoré baktérie postávajú odolnejšie na antibiotika, zjavuje sa rezistencia. Zjavenie rezistencie je príklad pre, či je to otázky, prirodzený výber, umelý výber, abiotický ekologický faktor, biotický ekologický faktor alebo symbiózu. Čo je to symbióza? Symbióza je spoločenstvo dvoch organizmov, v ktorom oba organizmy majú korisť z toho. Znamená, sme spomínali taktiež minulú hodinu, že zjavenie tej rezistencie je príklad pre na biotický ekologický faktor a prirodzený výber. Čo je to prirodzený výber? Jeden organizmus môže prežiť, znamená, v tých nepriaznivých podmienkách, keď sa organizmus lepšie prispôsobí nepriaznivým podmienkám, to je prirodzený výber. A čo by to bol biotický ekologický faktor, to je vplyv medzi živými bytostiami, čiže aj vplyv živých bytostí na neživú prírodu. A tu máme vplyv medzi ktorými živými bytostiami, pa baktéria na človeka napríklad, alebo na živú, nejakú inú živú bytosť. Čo je potrebné podujať, aby nedošlo k rezistencie, ktoré sú to podujatia potrebné podujať, musíme práve takto niečo robiť, a to je počúvať lekára, nepoužívať nádmerne nekontrolovanie antibiotika, ale na základe lekárskeho predpisu, tak sa musíme aj správať. Nepoužívať antibiotika na svoju ruku.
Ďalšia úloha máme spojiť šípkami. Na tu ľavej strane máme niektoré choroby a na pravej strane sú prenášateľi tej choroby, znamená prenášateľi alebo príčiny tej choroby. Znamená, tak vidíme, máme choroby salmonelózu, boreliózu, škvrnitý tyfus aj mor. A na druhej strane, na pravej strane máme jedno vajíčko, tu by mohla byť možno lepšie znečistená voda. Ďalej tu máme jedného kliešťa, máme jednu voš aj máme jednu blchu. Tak vidíme, kto by tu bol prenášateľom aj príčinou choroby. Ak ste spojili boreliózu s kliešťom a na boreliózu prenáša kliešť, kliešte, také kliešte sú nakazené baktériami a vyľavujú chorobu limskú boreliózu. Škvrnitý tyfus, jednu nákazlivú chorobu nám prenášajú voš a tá voš prenáša baktérie na telo. Mor, znamená blchy tak vyvolávajú mor, tie blchy taktiež prenášajú baktérie na ľudské telo. A salmonelózu, môže znečistená voda, ale aj preko potravy, ako sú to vajíčka, znamená môžu byť nakazené baktériami, meso, mlieko a tak ďalej. Teraz tak sa porozprávame o dnešnej našej téme a to je, čo je to prvá pomoc, znamená aj ako to máme si, keď máme nejaké poranenia, znamená ako si to máme sa, ako to máme poskytnúť prvú pomoc pri rôznych poraneninách. Čo je to prvá pomoc? No, prvá pomoc je súbor postupov, ktoré pomáhajú zraneným alebo chorým osobám až do príchodu sanitky, lekárov alebo školených záchranárov. Znamená záchranári Červeného kríža, znamená to môže byť horská služba alebo záchranári na plážach. Znamená to je prvá pomoc je súbor postupov, ktoré je potrebné poskytnúť, kým nepríde sanitka alebo lekári alebo školení záchranári. Prečo máme vedieť poskytnúť prvú pomoc? Znamená, pretože na ten spôsob v budúcnosti znamená, môžeme zachrániť to najcennejšie a to je ľudský život. Znamená, sama prvá pomoc je veľmi dôležitá vedieť, ako ju máme poskytnúť. Na ten spôsob zachránime ľudský život. Ktoré sú ciele prvej pomoci? Znamená, pomôcť k záchrane života poskytnutého, zabrániť zhoršeniu zdravotného stavu, aj prispieť k urýchleniu zotavenia po úraze. Znamená, to sú niektoré základné ciele prvej pomoci. Taktiež, znamená, keď poskytneme prvú pomoc, čo musíme vedieť? Musíme vedieť niektoré dôležité telefónne čísla, ako čo sú to čísla polícii, znamená, číslo to istotne má aj známe, 192, znamená vatrogást, hasiči, čiže vatrogást, ja znamená 193, aj prvá pomoc znamená chytná pomoc, číslo 194. Znamená, to sú niektoré telefónne čísla, ktoré sú vám istotne známe a ktoré nie chybo, aby sme si sa spamätali na nich. Koža, jeden taký z najväčších ústrojov, aj ústrojenstvo, koža patrí aj do ústrojov, aj do ústrojenstva v našom tele. Znamená, veľkosť tej kože, keby sme si kožu tak vyrovnali, znamená dlhá by bola, jej povrch by bol od 1,5 m do 2 m štvorcové. Znamená toľko je veľká koža. Jeden z najdôležitejších ústrojov v našom tele, ktorý znemožňuje prenikanie mikroorganizmov, mikróbov do nášho tela. Znamená to by bola taká najvýznamnejšia úloha. Koža má mnoho úlohov, ale by spomenul tu jednu takú z významných úlohov a to je, že znemožňuje prenikanie mikróbov do nášho tela. Ktoré to znamená, môžu byť poranenia kože? Znamená, rozlišujeme mechanické poranenia, rozlišujeme tepelné poranenia, chemické poranenia. Znamená, teraz sa budeme rozprávať o týchto druhoch poranení, o mechanických, o tepelných a o chemických. Čo sa týka tých znamená, mechanických poranenia, nám môžu byť, rozlišujeme povrchové mechanické poranenia aj hlboké. Na povrchové to sú rôzne odreniny, škrabance znamená a hlboké, keď príde do krvácania, znamená žil, tepien, znamená keď už sa nám poškodí aj vnútorné tkanivo. Čo týka toho povrchového mechanického poranenia, čiže odrenín, ako máme poskytnúť prvú pomoc?
Nikdy, znamená, tú ránu nesmieme umývať vodou, samú ránu, znamená, nesmieme umývať vodou. Prečo ju neumývame vodou? Lebo na tom mieste prichádza k zrážaniu krvi, znamená, zjavuje sa chrasta. Znamená, zrážaním krvi sa znemožňuje prenikanie mikroorganizmov do nášho tela. Stvára sa chrasta zrážaním krvi. My, ak umieme to miesto vodou, znamená, my mijeme, znamená, tú zrazeninu krvi, a na ten spôsob prichádza k prenikaniu mikroorganizmov do krvného obehu. Mikroorganizmy sa cirkulujú po našom tele, pohybujú sa po našom tele, rozmnožujú sa, vylučujú škodlivé toxické látky a môžu zapríčiniť, znamená, otrávenie krvi, čiže mám známejšie možno ako sepsa, znamená, čiže otrávenie krvi. Čo sa týka tejto kanálna sepsy, aké sú príznaky sepsy, znamená, tedy máme zvýšenú telesnú teplotu, bolesti ruka a nohách, taktiež znamená, zjavuje sa aj zimnica, znamená, to sú niektoré prvé príznaky toho trávenia krvi, čiže sepsy. Ak neliečíme túto chorobu, a čím sa má liečiť, lieči sa nám aj otázky bakteriálne ochorenie, znamená otázky, lieči sa antibiotikami, ak neliečíme sepsu, to môže byť aj smrteľné. Preto znamená, ak otázky máme nejakú odreninu, neumývame ju vodou, ale okolo tej odreniny znamená, samú ranu dezinfikujeme, znamená, tak namočíme gázu, znamená, s alkoholom alebo benzínom, znamená, môže to byť roztok alkoholu s jódom, znamená, jódová tinktúra, a dezinfikujeme samé okolné miesto. Na ktorý spôsob máme dezinfikovať to miesto? Takže znamená, použijeme sterilnú gázu a pomaly utierame okolo tej rany. Nakoniec potom prekryjeme obväzom, aj na ten spôsob sme znemožnili prenikanie mikróbov do nášho tela. Ak je otázky malá rana, priložíme náplast s vankúšikom. Ak sú otázky hlboké rany, znamená rezné, bodné alebo nejaké sečné rany, znamená, ak sa poškodí už aj vnútorné tkanivo, tedy musíme zastaviť, znamená, krvácanie, takže vykonáme tlak na ranu, to konáme 15 minút pomocou sterilnej nejakej gázy. Aj potrebné je zdvihnúť končatinu nad úroveň srdca, aby sme zmenšili to krvácanie. Aj na konci obviažeme tlakovým obväzom. A nakoniec spravíme takto, obviažeme tlakovým obväzom. Aj čo je potom potrebné, logicky odísť k lekárovi alebo zavolať lekára. Čo sa týka tepelných poškodení, môžu byť nám na popáleniny. Popáleniny máme ľahšie a rozlišujeme tie ťažšie popáleniny. Pri ľahších popáleninách, to sú popáleniny prvého stupňa, znamená koža ščervenie, nezjavuje sa ešte pľuskiere, koža je taká citlivá. A čo je potrebné podujať, ktoré podujatia myslíme spraviť, znamená ochladiť prúdom studenej vody tú kožu je potrebné. Aj natrieme logicky nejakou krémou, ktorá nám bude to, nám nebudeme, ďakujem, ktoré nebudeme toľko cítiť tie bolesti, a prekryjeme ju gázou sterilnou. Pri ťažších popáleninách nám zjavujú sa pľuskiere, znamená, ak je druhý stupeň, tedy znamená, koža sa zjavuje sa tie pľuskiere, alebo tretí stupeň, znamená, ak koža je napoviem taká čierna až zuholňatená. Tedy, čo je potrebné podujať, znamená priložiť sterilný obväz a vyhľadať lekára. Čo týka omrzlín, znamená, taktiež rozlišujeme ľahšie a ťažšie omrzliny. Znamená, pri ľahších treba ošetriť postupným zohriatím, znamená, osoba sa postupne musí zohriať, teplé nápoje napiť, znamená, do teplej miestnosti zviesť tú osobu. A pri ťažších omrzlinách znamená potrebné je, aby sme vyhľadali lekársku pomoc. Znamená, taktiež omrzliny môžu byť prvého stupňa, keď je taká znamená, bodavá bolesť, znamená, koža je taká taktiež červená, znamená, necitlivá koža. Druhý stupeň, znamená, keď koža sa už tak začervenie, opuch, stvárajú sa pľuskiere. A tretí stupeň, keď je koža taká čierna, znamená vlhká koža, dochádza k nekróze, odumieraniu časti tela, znižuje sa telesná teplota,
strata vedomia a smrť. Vravím, potrebné tú osobu zohriať, dať jej teplé nápoje, postupne zohrievať, vravím, nijako ni šúchať jej kožu, v tom prípade sa môže poškodiť koža. Znamená, to sú otázky o mrzliny. Čo sa týka chemických poškodení kože, môže sa poleptať koža kyselinou, alebo môže sa koža aj poleptať zásadou. Pri poleptaní kyselinou znamená, čo je potrebné spraviť, postihnuté mesto opláchnuť prúdom studenej vody, oksim, ak je v otázky poleptanie koncentrovanou kyselinou sírovou, tedy nijako nie to miesto znamená spláchnuť pomocou vody, ale potrebné je to miesto iba utrieť s čistou, znamená suchou, sterilnou gázou. A vrajím, ak sú ostatné kyselinové otázky, znamená potrebné je opláchnuť studenou vodou to miesto, potom dať taktiež na to miesto aj 1 až 3% roztok sódy bikarbóny alebo mydlovou vodou. Znamená, to je jeden spôsob poskytnutia prvej pomoci pri poleptaní kyselinou. Vrajím, ak je otázka kyselina sírová, koncentrovaná kyselina sírová, to miesto nie na čím znamená, umývať s vodou. Poleptanie zásadou, znamená postihnuté miesto opláchnuť je potrebné taktiež studenou vodou, roztokom octu alebo šťavy z citróna. Znamená, ak je otázky nejaká zásada. Čo sa týka prvej pomoci pri uštipnutí hmyzom, znamená, čo je potrebné poskytnúť, ktorú to prvú pomoc je potrebné poskytnúť, budeme sa rozprávať predovšetkým hmyz, znamená včeli. Znamená, teraz máme taký jeden prípad, že Jožka bodla včela. Čo máme robiť pri takom niečom? Znamená, žíhadlo je potrebné vytiahnuť z pincetov. Miesto pichu nestláčame, aby sme to žíhadlo ešte viac nezniesli do nášho tela, hlbšie, aby nezišlo do nášho tela. Čo je to žíhadlo? Na žíhadlo sa nachádza na... Je tu jedna žľaza, ktorá slúži, ktorá má úlohu v čeľuách, aby sa ochránili od nepriateľa. Na to sa vytvára jed. Nachádza sa na brúšku, na samé telo včeli je podelené na hlavu, hruď aj brúšku. Na tom brúšku máme to žíhadlo, a ktoré má ochrannú úlohu včeli. Ďalej na to miesto znamená, priložíme studený obklad znamená, a dávame rôzne protialergické gely. Ak sme alergickí na uštipnutie tej včeli. Ak včela bodne do úst, postihnutému dávame vypiť studenú vodu alebo cmúľačku z ľadu a okamžite vyhľadáme lekársku pomoc. Osoby, ktoré sú alergické na ten jed, ktorý sa nachádza v žíhadle samej včeli, nám aj takéto opuchnuté miesto, závisí takéto opuchnutie, začervení, to svrbí, a časom znamená, môže vyvolať to aj dusenie a byť smrteľné. Takže čo je potrebné za také osoby, aby, na čo musia dbať tie osoby, keď idú do prírody, na ktoré podujatia musia robiť? Znamená, odev bez pastelových tónov, znamená, keď ideme do prírody, odev by mal byť bez pastelových tónov. Prečo taký odev? Aby sme sa nepodobali na kvety, na ktoré letia včeli. Ďalej, taktiež nesmieme na naše telo dávať si voňavky, ideme do prírody, znamená aj voňavky, ktoré majú vôň rôznych kvetov. Ako aj osoby, ktoré sú alergické, by mali nosiť rôzne prívesky, znamená ako znak, že sú alergické na jed, znamená rôzneho hmyzu, aby sme vedeli, znamená, keď máme poskytnúť prvú pomoc. Kedy máme kontaktovať lekára, znamená, ak vás prepadá malátnosť, únava, ak sa vám chce zvracať, alebo nastúpajú hnačky, znamená, ak máte problémy s dýchaním a prehltaním, ak vám najvyššie miesto v pichu veľmi opuchne a nestúpi do 2 dní. Znamená, v prípade bodnutia do jazyka alebo krku volajte záchrannú službu, ihneď znamená, pretože hrozí udusenie, znamená, tedy je to veľmi opasné, znamená, takže tedy máte kontaktovať lekára. Čo sa týka uštipnutia kliešťom, niektoré kliešte môžu byť nakazené baktériou a vyvolať chorobu limskú boreliózu. Čo je potrebné
znamená urobiť, keď nás, keď vidíme, že máme na miestu znamená uštipnutie s kliešťom, znamená potrebné ho je odstrániť pinzetou, znamená zachytíme telo kliešťa, kde chytáme telo kliešťa, znamená za jeho dolnú časť, čiže za tú hlavu, znamená, čo najbližšie znamená pri koži. Pri odstraňovaní kliešťa z našeho jeho tela nepoužívame mydlo ani oleje, aby sme ho usmrtili pred odstránením. A keď ho vytiahneme toho kliešťa, musíme ho usmrtiť najlepšie vložením do liehu, čo je lieh do alkoholu. A potom nakoniec je potrebné postihnuté nám na miesto dezinfikovať. Taktiež jedna taká dobrá rada, keď idete do prírody, ak máte nejaké olejčoky z eukalyptu, znamená, kliešte neznášajú vôňu eukalyptu, znamená, takže bolo by dobre, aby sme natreli si samé miesto týmto olejčokom od eukalypta. Evo, ako je to potrebné poskytnúť prvú pomoc, keď pinzetou vyťahujeme samého kliešťa, znamená za prednú časť, znamená jeho tela, tu znamená za túto hlavičku vytiahnuť je potrebné, znamená čím hlbšie, lebo ak ostane tá predná časť tela v našej koži, to môže zapričiniť, znamená choroby. Evo, ako vyzerá miesto, ktoré je infikované kliešťom, zjavujú sa, znamená, ak sa času nám zjavia takéto červené fľaky, v otázky je potom, že ten kliešť bol nakazený baktériou a že sa zjavuje choroba limská borelióza. Kedy máme kontaktu a lekára, znamená, ak je kliešť zachytený koži viac ako 24 hodiny, znamená čas kliešťa, tá hlavička, ak ostala v koži, ak sa vytvoril v danej oblasti akýkoľvek fľak, znamená, ak je taký červený fľak, ktorý sa ešte aj rozširuje, na tom prípade máme kontaktu a lekára, a na tom mieste sa môže zjaviť začervenenie, opuch až hníz. Znamená, ak sa zjavujú príznaky ako je horúčka, bolesť hlavy, závrat, zimnica, bolesti klbov alebo svalov, znamená, tedy sme už nakazení touto limskou borelióze, to sú istotné znaky limskej boreliózy. Znamená, horúčka, bolesť hlavy, zimnica, bolesť klbov, svalov, nervová sústava tu taktiež stráda. A otázky je choroba limská borelióza, veľmi nebezpečná choroba, ktorú vyvolávajú baktérie a prenášateľom sú kliešte. A lieči sa taktiež antibiotikami a môže byť smrteľná. Nasledný prípad, ako máme poskytnúť prvú pomoc, máme takto. Evka bola príliš dlho na slnku. Ona sa slnila veľmi dlho a čo sa stalo? Prichádza k úpalu, znamená, jej telo nemôže si udržať stálu telesnú teplotu, znamená, telo obyčne sa nám chladí, znamená, keď nám je teplo, takže sa potíme, znamená, na ten spôsob sa chladíme. A jej telo, toľko bola dlho na slnku, že prestáva sa potiť, nemôže sa potiť, telesná teplota rastie, ide ponad 40 celzusových stupňov, telesná teplota sa zväčšuje. Znamená, aké má príznaky Evka? Má červenú horúcu tvár, je jej na zvracanie a padá do bezvedomia. Pravdepodobne má úpal, otázky je úpal. Čo je potrebné poskytnúť pri takomto poranení? Musí ísť do tiene a potrebné je priložiť studený obklad, a poprskať ju vodou. Za to je potrebné sa aj chrániť pred prudkým poludňajším slnkom. Budeme nosiť klobúk, klobúk by nemal byť logicky nejakej čiernej farby, taktiež slnečné okuliare a krémy s ochranným faktorom. V súvislosti o tom, akú máme farbu kože, od toho máme aj nosiť odriadený ochranný faktor. Ak máme takú bľadú kožu, to by mal byť ochranný faktor vysoký ochranný faktor. Teraz máme takto úlohu, ako sa chránime pred úpalom, by sme mali použiť, vybrať si vhodný klobúk, ktorý by to mal byť klobúk. Ak ste v zaokružku, ale že takýto
klobúk, ktorý je, vravím, nie čiernej farby, alebo nejaký takýto, áno, máte pravdu, nám ani ako klobúk nesmie byť čiernej farby. Prečo nie čiernej farby? Lebo taký klobúk všetko viac a viacej priťahuje slnečnú svetlosť. Aj musíme vedieť si vybrať vhodné okuliare, znamená najvhodnejšie z týchto okuliárov by boli také tmavé okuliare, ktoré nám nemožňujú, aby nám na slnečné lúče preniknú nášho tela. To sú práve tieto dvoje okuliare. Naslovná úloha, Tomáš sa popálil, čo je potrebné podujať. Tak vidím. Na popálené miesto mi vrali, že dáme pod studenú vodu aspoň 10 minút. Na ránu nedávame žiadne masti ani oleje. Prikryjeme sterilnou gázou, dávame mu studené nápoje, aby pil, a plus giere, ktoré sa tu môžu zjaviť, znamená, ak je popálenie na druhého stupňa, znamená, nikdy neprepichujeme tie studené, tie plus giere, aj ak je otázky nejaký plamen, znamená, musíme ho zadusiť kabátom, tak je silnejší plamen. Adam sa porezal, tak vidíme, ako by sme mu pomohli. Prvé poskytnutie pomoci, ruku musí zadržať, znamená držať takú zdvihnutú ruku, aby sa samým tým sa krvácanie zoslabí, znamená na ten spôsob. A druhé poskytnutie, znamená na ranu, potom ďalej priložíme sterilnú gázu a ranu previažeme. Ak je menšia rana, znamená priložíme náplasť. Vravím, ranu nikdy nedotýkame prstami. Prečo na našich prstách, znamená, ak si neumieme ruky, znamená, na tých našich prstách môžu sa nachádzať baktérie, ktoré potom môžu preniknúť do tela a zapríčiniť otrávenie krvi, čiže sepsu. Znamená, preto nezabudnite vždy pomôcť tomu, kto pomoc potrebuje. Znamená, to by bola moja rada. Aj to by ste mali vždy vedieť. Ďalej, ak sa porozprávame o chorobe alkoholizmuse. To je to choroba závislosti. Čo zapríčinuje nám tieto choroby závislosti? Čo patrí všetko do chorobov závislosti? Môžu byť to rôzne drogy, môže to byť fajčenie, a do chorobov závislosti taktiež patrí aj alkoholizmus. Čo sa týka fajčenia, to ste sa učili v 5. ročníku. Dnes venujeme viacej pozornosti tejto choroby, a to je alkoholizmusu. Čo patrí medzi alkoholické nápoje? Do alkoholických nápojov patria, to istotne viete, znamená pivo, víno, znamená rum, vodka, koniak, gin, takzvané znamená domáce destiláty. Alkohol sa nesmie podávať osobám mladším ako 18 rokov, vo Švédsku je to 20 rokov a v Spojených štátach a Japonsku 21 rok. Znamená, označuje sa ešte alkohol ako aj vstupná droga. Znamená, spôsobuje chorobný návyk, čiže závislosť. A kto je to alkoholikom? Kto sa stáva alkoholikom? A to je osoba, ktorá je závislá od alkoholu, ktorá svoje potreby toho pitia nemá pod kontrolu. Znamená, to sú alkoholici. Znamená, závislý človek od alkoholu, alkoholik pije, vtedy, keď si uvedomuje, že pitím ohrozuje seba, rodinu aj svoje okolie. Znamená, ten opitý človek má často agresívne sklony, alkohol nerieši nejako problémy, naopak, znamená človek, ktorý používa alkohol, spôsobuje veľké problémy rodine aj okoliu, znamená je nepriateľom športovej činnosti, znižuje našu výkonnosť a môže smrteľne i ohroziť, pri lyžovaní nám môžeme strádať, ale taktiež strádajú aj alkohol, napríklad osoby, ktoré používajú alkohol, dohvádzajú do rozvodovosti rodín, znamená, rodiny sa rozvedú. Keď povieme alkohol, obyčajne myslíme na etyl alkohol, to je jeden taký alkohol, ktorý má široké použitie, okrem výrobe alkoholických nápojov, etyl alkohol sa používa aj ako dezinfekčný prostriedok, používa sa aj ako biohorivo, vo výrobe voňaviek. O tom sa budete učiť trocha poširšie v 7. ročníku, aj 8. ročníku z predmeta, ktorý sa nazýva chémia. Alkohol nám nedonáša dobro, časté sú také dopravné nehody, znamená, ktoré osoby, ktoré konzumujú alkohol, a nakoniec vždy niekto plač. Znamená, to je osoby, ktoré konzumujú ten alkohol, znamená, vraj nedonáša nič dobrého.
Obyčajne, keď poviem alkohol, myslíme sa na etanol alebo etyl alkohol. To je monohydroxylový alkohol, ktorý má najširšie použitie. Kde sa používa ten ešte raz etyl alkohol? Znamená v priemysle, laboratóriách, znamená vo výrobe farbív, liečivých tinktúr, znamená propolisa rozpúšťa v alkohole a sa potom používa ako liečivo v čistiacich a konzervačných prostriedkoch, v kolínskych vodách ho môžeme nájsť, znamená pohonné látky do automobilov, má také široké použitie znamená, v živote. Ale my sa ideme dnes rozprávať viac o tom škodlivom účinku, čo všetko poškodzuje etanol, čiže etyl alkohol. Strádajú nás slovné ústroje predovšetkým. A to je najviac na mozog, poškodzuje nervovú sústavu, srdce, pečeň, žalúdok, podžalúdková žľaza alebo pankreas, znamená tráviaca sústava, znamená žalúdok, čreva, ako aj pohlavné ústroje aj u chlapov, aj u žien taktiež. Znamená, tej osobe je potrebné poskytnúť pomoc, ktorá znamená, má ten ktorá používa ten alkohol v nadmerných množstvách. Znamená, predovšetkým alkohol, on utýka na nervové bunky. Znamená, tá osoba, ktorá používa alkohol, tak povieme, on ničí nervové bunky a tie nervové bunky sa viac nemajú schopnosť sa obnoviť. Taká osoba sa ťažšie učí, ťažšie pamätá. Ďalej, znamená, okrem toho, že poškodzuje ten mozog, znamená nervovú sústavu, osoba má poškodené aj zuby, zjavuje sa rak pažeráka, srdcové choroby, vredy na žalúdku, pečeň, jedna taká z najväčších žľazov v našom tele, ktorá má úlohu, aby prečistila krv od škodlivých látok. V tom prípade nám tá pečeň, ona časť alkoholu, veľmi malé množstvo alkoholu rozloží, ale veľké množstvo alkoholu ona nemôže nám rozložiť, ostáva v pečeni a poškodzuje nám tú žľazu. Ona má veľmi veľa úlohov pečenia, viac než 500 úloh má tá pečeň a vrajím, ak sa zničí, znamená viac sa nemôže obnoviť a potom sme osúdení na smrť. Navyláva taktiež aj zápalenia pankreasu alebo podžalúdkovej žľazy. Tá žľaza kontroluje úroveň cukra v našej krvi. Tie osoby potom strádajú aj na cukrovku, čiže diabetes. Vyvoláva aj neplodnosť u chlapov, u ženách utýka na rozvoj plodu pri tehotenstve. Vyvoláva osteoporózu, znamená, čiže kosti sú nám také duté. Zrak je taktiež, znamená, slabší. Evo, znamená, vravím, ničí tieto nervové bunky, ktoré majú úlohu, aby prenášali impulzy po našom tele, prenášali informácie po našom tele a také osoby prakticky majú potom spomalené reflexy, znamená, zhoršená je koordinácia pohybov, ťažkosti s rovnováhou pri chôdze alebo pri státi, znamená, stratí sa rovnováha, správanie, môže byť agresívna tá osoba, aj poruchy pamäti. Znamená, alkohol ničí tento obal okolo nervovej bunky, v 7. ročníku sa budete trocha detaľnejšie učiť stavbu tejto nervovej bunky, znamená, ničí tento obal, tukový obal nervovej bunky a taká nervová bunka potom nemá schopnosť prenášať informácie po našom tele. Evo, ako by to vyzeralo, je takto obrázkovo predstavené, znamená, toto je ak by bolo, povieme, hlava jednej zdravej osoby, znamená, máme tu mnoho nervových buniek a použitím alkoholu tie nervové bunky strádajú, zmenšuje sa ich množstvo a to príky by takto potom vyzeralo aj ako jeden suchý strom. Navrej, nervové bunky, oni keď sa raz zničia, nemajú schopnosť sa viacej deliť, rozmnožovať a odumierajú nám časti tela. Srdce slabne, znamená použitím alkoholu, prvo sa zrýchluje práca srdca, srdce znamená má veľkú námahu a samým tým aj slabne to srdce a zjavuje sa infarkt, znamená môže sa zjaviť infarkt, príčina srdcového infarkta, môže byť aj použitie alkoholu, nadmerné použitie alkoholu. Pečeň, evo ako vyzerá pečeň u zdravej osoby, jedna z najväčších žľaz v našom tele, znamená ťarchy tu do 2 kg je tá žľaza, ktorá má viac než 500 úlohov. Jedna z najdôležitejších úloh je, aby prečistila krv od škodlivých látok. Nadmerné použitie alkoholu znamená
pečeň nestíhava toľko prečistiť tých škodlivých látok, ten alkohol, tie škodlivé látky, zadržiava ten alkohol a na pečení vrajím, sa prichádza cirózy, čiže stvrdnutie tej pečeni, znamená pečeň odumiera. Veľmi nie pekný obrázok, takže rozdútajte si o tomto. Taktiež zjavujú sa na koži, znamená červenila rôzne, znamená výražky, čiže dermatózy rôzne na koži, a to sú osoby, ktoré konzumujú alkohol. Na žalúdku zjavuje sa vred, znamená, ktorý znamená potom na konci prechádza do zubného nádora, čiže rakoviny. Pažerák, znamená zubný nádor pažeráku, vrajím, strádajú tieto časti tráviacej sústavy. Osoby, ktorý sa infikuje aj ten pankreas od alkoholu, u nich sa zjavuje aj tento diabetes, čiže cukrovka. Znamená, všetko je to nadviazané, poviazané jedno s druhým. Znamená, ešte raz, ak si zopakujem, ktoré sú následky alkoholizmu, videli, že má mnoho, strašne mnoho následkov, znamená, prichádza od umieraciu mozgových buniek, podráždenosti, mozgová mŕtvica, zvrátil som, že srdcová, znamená, srdcový infarkt, ale zjavuje sa aj mozgová mŕtvica, znamená, riziko za mozgovú mŕtvicu, vysoký krvný tlak, želudačné vredy, znamená rakoviny tráviacie ústrojov, najmä žalúdka a hrubého čreva, riziko od srdcového infarktu, cievne rôzne ochorenia, strady na krvné cievy, cirróza, čiže tvrdnutie pečení, tehotenstvo na poškodenie plodu, znižuje sa imunita, svalová slabosť, dehydratácia tela, spomalené sú reflexy, zhoršuje sa koordinácia pohybov a tak ďalej. Znamená strata vedomia, kóma, môžeme sa aj udusiť vlastnými zvratkami a na konci znamená zapričinuje aj všetky tieto poruchy, zapričinuje aj smrť. Znamená, nie je nutné piť alkohol zakázať, ale je nutné vysvetliť všetkým, aby pochopili, čo pitím alkoholu strácajú. Vážení žiaci, spomínali sme, že etylalkohol, čiže etanol, má široké použitie aj v chémii. A teraz vidíme, že aj jeden chemik, znamená, ktorý pracuje s takýma nebezpečnými látkami, taktiež musí podviať rôzne opatrenia, znamená ochranné opatrenia, aby sa zachránil od zranenia. Znamená, my si musíme mať ochranné rukavice, na mantil, ochranné okuliare, tak. A ideme si teraz spraviť jeden pokus, ktorý nám demonstruje, že alkohol, znamená, môže aj chémii vyvolať požiar, znamená, pary alkoholov vyparávajú, alkohol vyparáva, pary sú horľavé a tak vidíme jeden pokus, ktorý nám to demonstruje. Pre tento pokus použijem látku manganistan draselný, látka na takej fialovej farby, používa sa často v chémii za ničenie baktérií, má použitie v živote všeobecne, chemičári ju používajú áno za rôzne pokusy a v živote používa sa za ničenie baktérií, má baktericidný účinok. Látka takej fialovej farby, na nás spravíme takú jednu sopku, tak poviem, z tejto látky. Na stred tej sopky dáme aj na otvor, na ktorý kvapneme pár ešte látok, poviem vám, ktoré hneď. Nasilná látka, ktorú použijeme, je silná, koncentrovaná kyselina sírová, jedna z najsilnejších kyselín, a nám táto látka kvapne na odev, ostanú dierky, ak na kožu, nám vyvoláva popáleniny. Pravil som s touto látkou, nám, keď si chceme nám na prvú pomoc poskytnúť, nevypierame ju z vodou, ale z suchou, nám na sterilnou gázou utrieme to mesto a ohlásime sa lekáru. Takáto kyselina padá napríklad na planéte Venéry, ako čo u nás dá spadá, tak tam
padá táto kyselina ako dášť. Na veľmi nebezpečná kyselina, keby sa tam tak človek zjavil, znamená, zostal by z neho iba prach. Túto látku budem, na pár kvapkov tejto látky, naberem pomocou takéto laboratórneho nádoby, takéto laboratórne nádoby, ktorá sa nazýva pipeta. A bude sa toto učiť v rámci chémii v 7. ročníku. Na týto sa prakticky aj trocha uvítame do toho sveta chémii, ak vidíte, aký tento predmet môže byť zaujímavý a môže byť aj nebezpečný, ak nepracujeme ako čo nač. A dáme pár kvapku tejto silnej kyseliny sírovej. Ďalej pipetu za chvíľu splákneme pred použitím nasledovným. A teraz použijeme etylalkohol alebo etanol. Taktiež ochranné okuliare si dáme. Vážení žiaci, mám nádej, že sa vám páčil tento pokus. Znamená, spoznali ste sa aj s jedným novým predmetom, ktorý vás čaká v 7. ročníku. Znamená, jedna nová prírodná veda, to je chémia. Majte sa vy pekne. Dovidenia.